Bože, toto som ti už posielal dávno. To čo je za hnusák? No veď ja viem. Fuj, veď mne prišlo zlé, veď ja to musím, ak sa to vypína. Je fakt hnusný, čo ti jebe? Čo ti jebe? Ja neviem dýchať. Kúkor, ja som sa skoro zadusil a som pil Je kvapka láva z očí. Lojči, nesmej sa. Mám jebe, ty koko, to sú jaké pretlaky. Čo ti jebe? Ty si koko, ty čo si dal? Kde sa naletí mamka, že čo mi jebe, veď. Lojči, ticho. Nie je zle. Je normálne zle z vás. Nie je zle. Ticho. Musím ísť preč. Do piče. Veď ja už sa nemôžem smiať, kľud. Lojči, to čo si dal? Ja sa ani nesmejem, to je to vtipné. Haha. On je ticho. Predstav si, že jemu... On je ticho, však on išiel niekam dozadu do izby, si nepočula, že ten smiech sa vzdialuje?